Do Vranova nad Topľou zavítal 21. mája mierový beh s posolstvom mieru, lásky, priateľstva a porozumenia. Toto posolstvo symbolizovala horiaca pochodeň, ktorú niesli bežci štafetového mierového behu. Tohtoročný mierový beh prebieha celou Európou. Začal sa 8. marca v Portugalsku a na trati dlhej 21 000 kilometrov prebehne 27 krajinami. Na Slovensku čaká na bežcov trať dlhá 435 kilometrov. My sme dneska začali slovenskú časť celého toho behu, ale nedá sa povedať, že sme tu začali, lebo vlastne ten beh začal už pred 2 mesiacmi tým, že nám ju zapálil pápež František. Ale my sme dneska začali na ukrajinskej hranici v mestečku Úbla, alebo v dedinke, a bežali sme vlastne takých 70 kilometrov až sem k vám. Po ceste sme mali 5 zastávok a tá myšlienka je jediná, že ukázať ľuďom, že ten mier nie je len o politikoch, ale je vlastne o nás a že ten mier začína u nás. Momentálne máme členov z Rakúska, Nemecka, Brazílie, Anglicka, z Čiech, veľa zo Slovenska, niektorí, ktorí žijú v iných krajinách a postupne sa striedame. Nesieme so sebou túto pochodeň mieru, ktorú odovzdávame všetkým ľuďom, ktorých stretneme na ceste a každého poprosíme, aby si niečo pekné zaželal. A potom zvyšujeme tú silu myšlienok, želaní, ktoré nesieme z obce do miest, do ďalších krajín až do celého sveta. Beh bol založený v roku 1987, takže už viac ako 37 rokov sa beží vo viac ako 150 krajinách na svete. Založil to Sri Chinmoy, ktorý veril v to, že mier začína v srdci každého jedného z nás. Čiže začíname od seba. Posolstvo mieru a spolupatričnosti medzi ľuďmi podporili aj bežci z Vranova a blízkeho okolia, ktorí sa pripojili k mierovej štafete bežcov a aspoň na malú chvíľu prevzali horiacu pochodeň mieru. Ja osobne mám rád presne také typy behov, ktoré nesú za sebou nejakú myšlienku. Či už je to nejaký charitatívny beh, alebo aj ten beh, jak sme dnes partia 23 ľudí z Vranova a okolia prišli podporiť mier. Je to veľmi aktuálna téma, je to dôležité o tom rozprávať a šíriť tú zvesť toho mieru do celého sveta. A keď môžeme aspoň takou malou štipkou prispieť, tak je to úplne super. Mier je to, čo v poslednej dobe si myslím, že jednak Slovensko a celý svet potrebuje a prišiel mi to ako pekný a dobrý projekt a keď sa dá pomôcť dobrej veci, tak si myslím, že je fajn to spraviť. Keď sme dobehli na kraj Vranova, my sme boli milo prekvapení, lebo nás tam čakalo veľa bežcov, od mladých až po starších, tak vlastne pre nás to bol zážitok, lebo nie vždy sa nám podarí, že s toľkými bežcami dobehneme, tak aj tých záverečných tie 3 kilometre, ktoré sme dobehli až sem pred kultúrny dom, bolo pre nás obrovským zážitkom a my moc ďakujeme, lebo takáto podpora nám vždy veľmi pomôže. Pred Mestským domom kultúry privítal bežcov primátor Vranova Ján Ragan a poďakoval im za propagáciu ušľachtilého mierového posolstva. Beh mieru k nám priniesol aj posolstvo. Priniesli zapálený oheň, ktorý zapálil Svätý Otec vo Vatikáne. Ale hlavné je, že touto aktivitou, športom podporujú mier vo svete, že navštívili naše mesto, stretli sa so žiakmi škôl, stretli sa s občanmi a odovzdali toto posolstvo mieru, ktoré je v dnešnej dobe určite veľmi potrebné. Je potrebné veľa rozprávať o téme mieru, o téme pokoja, o téme slušného správania a preto je dobre, že takáto aktivita tu bola, že sme ju podporili a verím, že aj v budúcich rokoch navštívia naše mesto. Počas krátkeho stretnutia zaznela aj hymna mierového behu v podaní štafetových bežcov. Každý z prítomných mal možnosť symbolicky vložiť do horiacej pochodne svoje želanie pre ostatných. Túto pochodeň držalo veľa vysoko postavených činiteľov, politikov, ale zároveň aj milióny detí, obyčajných občanov na svete. Z našich môžem spomenúť napríklad bývalý prezident Michal Kováč, operný spevák Peter Dvorský, tenista Dominik Hrbatý, Matej Tóth, olympijský víťaz, Václav Havel, Michal Martikán. Na Slovensku bola na Gerlachovskom štíte, na Mount Evereste bola aj vo vesmíre. Všade, kde sa dá, pochodeň zoberieme. Je to pre nás taký symbol, horiaci plameň,
ktorý by nám mal aj horieť v srdiečku a rozširovať ten pokoj, lásku, harmóniu do celého sveta. Želania pre ostatných vložili do pochodne aj žiaci zo základnej školy Juh vo Vranove, ktorí so štafetovými bežcami mierového behu strávili príjemné chvíle. Úžasné aktivity, ktoré boli zamerané nielen na pohyb, ale aj na srdečnosť, lásku, mier, porozumenie, určite obohatili našich žiakov. Pri tejto príležitosti sme zasadili ako symbol mieru ihličnatý strom, ktorý bude spomienkou na toto krásne stretnutie. Žiaci tejto školy si mohli cez pochodeň uložiť svoje túžby, sny do tejto pochodne a tak by mali uľahčiť bežcom beh až do víťazného cieľa. Najbližším cieľom mierových bežcov bolo Spišské Podhradie. Z Vranova ich spoločným behom odprevadili bežecky zdatní žiaci základnej školy Juh. Zo Slovenska poputuje mierová pochodeň s posolstvom medzinárodného porozumenia do Českej republiky, potom do Poľska a ďalších európskych krajín.